Je koniec pracovného týždňa a pomaly aj koniec apríla. Je 28. Vitajte pri najnovších správach. Doterajší predseda obecného výboru srbskej pokrokovej strany SNS, Stará Pazova, Đorđe Radinović, bol poverený výkonom tejto funkcie aj v ďalšom štvrtom mandáte. Ustanovené bolo včera večer na 3. volebnom sneme miestneho odboru SNS, ktorý sa konal v preplnenej divadelnej sále. Na zasadnutí bolo prítomných 78 delegátov, ktorí jednohlasne hlasovali za Radinoviča na čele obecného výboru tejto strany. Potom, ako bol Radinović opätovne zvolený, pokračoval ďalej vo vedení zasadnutia, na ktorom na miesto tajomníčky bola zvolená Alexandra Sokolovičová a ešte štyria podpredsedovia Vladimír Jovanovič, Nataša Eror-Mitičová, Maja Grbičová a Libuška Lakatošová. Radinović sa poďakoval prítomným za prejavenú dôveru a vyhlásil, že v následujúcom období sa bude zasadzovať za ešte kvalitnejší život občanov obce Stará Pazova. Ako jeden z najdôležitejších úspechov v rozvoji ekonomiky uviedol nezamestnanosť, ktorá sa znížila na minimum. Som naozaj šťastný, hrdý a dojatý, mal som pozitívnu trému. Po toľkých rokoch mať stále dôveru členov SNS a veľkého počtu sympatizantov, to je pre mňa veľká radosť. Lokálna samospráva, ktorú vediem, je vo veľkej expanzii a myslím, že aj nadchádzajúce obdobie bude úspešné, povedal Radinović. Okrem sympatizantov, aktivistov a členov, na zasadnutí boli prítomní aj najvyšší predstavitelia strany SNS, Vučić, Srďan Kruževič, Darimír Zobenica, Alexandra Maletičová, Nenad Barac, ale aj rodina predsedu Radinoviča. Slávnostným programom v divadelnej sále v Starej Pazove špeciálna základná a stredná škola Anton Skála oslávila 50 rokov od založenia. Škola so špeciálnym typom vzdelávania začínala s 12 učiteľmi, ktorých cieľom bolo zabezpečiť žiakom adekvátne vzdelanie a výchovu. Dnes po polstoročí existencie má škola 20 tried a 35 učiteľov. Škola počas dlhých rokov zaznamenala aj pekné, príjemné okamihy, ale prežili aj ťažké chvíle a preto potrebujú konštantnú podporu, ktorú dnes škola získava zo strany lokálnej samosprávy, ale aj od rôznych jednotlivcov či štátnych inštitúcií a ministerstiev. Na slávnostnej ceremonii prítomní boli riaditeľka špeciálnej základnej školy Anton Skála Táňa Todorovičová, predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović, predsednička spoločenstva škôl pre vzdelávanie žiakov so zdravotným znevýhodnením v Srbsku Silvana Pavlovičová, ďalej profesorka fakulty špeciálnej edukácie a rehabilitácie Nataša Bucha, ako aj manželka prezidenta Srbska Tamara Vučičová, ktorá zamestnancom aj deťom zagratulovala k jubileu, pričom povedala, že 50 rokov úspešnej a zodpovednej práce to nie je malá vec a pochválila fungovanie školy aj priestory, ktoré v rámci školy obišla. Pomocník ministra školstva Milan Pašič, ktorý bol tiež prítomný na slávnostnom programe, vyhlásil, že vzdelávanie je štátnou prioritou, lebo tvorí základný kameň nášho štátu a spoločnosti. Dodal, že naša krajina robí všetko preto, aby bolo vzdelanie dostupné pre všetkých. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić svoju návštevu Zaječarského obvodu začal návštevou Sokobane. V jeho sprievode boli aj ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová, minister cestovného ruchu Husajn Nemič, ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová, minister stavebníctva Goran Vesič a minister obchodu Tomislav Momirovič. Prezident prítomným občanom v Sokobani prislúbil, že sa avizované infraštruktúrne projekty v tejto časti krajiny onedlho začnú realizovať. Pripomenul, že toto prostredie je už dobre známe ako turistické stredisko a podľa návštevnosti patrí medzi druhú najobľúbenejšiu destináciu v krajine. Zároveň ubezpečil baníkov z nedalekej bane Resavica, že naše hospodárstvo potrebuje uhlie a neplánuje zatvárať bane. Vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku Josep Borrell zvolal schôdzu na vysokej úrovni v rámci dialógu medzi Belehradom a Prištinou, a to na útorok 2. mája v Bruseli. Svoju účasť potvrdili aj prezident Aleksandar Vučić aj kosovský premiér Albin Kurti. Témou stretnutia bude predbežný návrh štatútu spoločenstva srbských obcí, ako aj deklarácia o nezvestných osobách. Fokus bude zameraný na uplatnenie dohody o normalizácii stykov medzi Belehradom a Prištinou a od oboch strán sa očakáva podpora deklarácie o nezvestných osobách. Na tejto schôdzi bude prítomný aj poverenec Európskej únie pre dialóg Miroslav Lajčák.
Od dnes od 15. hodiny platia tieto ceny za pohonné hmoty. Liter eurodieslu bude stáť 185 dinárov a benzín BMB 95 bude stáť 178 dinárov za liter. Tieto ceny sú platné do piatka 5. mája a len pripomíname, že oproti minulému týždňu sa ceny nemenili. Po víkende začína máj a 1. a 2. máj je sviatok nepracovné dni. Počas 1. a 2. mája Všeobecná medicína Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj bude mať službu od 8. do 14. hodiny v Starej a Novej Pazove, ako aj v Starých Bánovciach. Rovnaký čas platí pre lekáreň v Starej Pazove. Pediatria bude mať službu len v Starej Pazove od 8. do 14. hodiny. Covid-ambulancia rovnako od 8. do 14. hodiny, ale Covid-laboratórium 1. mája je zatvorené a 2. mája bude otvorené od 7. do 10.30. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne. Dopravný podnik Lásta počas 1-májových sviatkov sa bude riadiť nedeľným grafikonom. Všetky školy a knižnica budú zatvorené do 2. mája. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia bude zatvorený, ale prípadné poruchy môžu občania hlásiť službe na číslo 022 310 330. Verejnokomunálny podnik Čistoťa nebude z domácnosti vynášať smetie 1. a 2. mája, budú vyprázdňovať len veľké kontajnery. Tržnice budú otvorené ako zvyčajne. Pohreby sa do 2. mája nebudú vykonávať. Počas prvých 2 májových dní sa za parkovanie nebude platiť, respektíve parkovanie je bezplatné od dnes od 15. hodiny do stredy 3. mája do 7. hodiny ráno. Zatvorené budú banky a niektoré obchody. Vo Vojke sa zajtra bude konať prvý festival ľudových piesní pod názvom Déder jednuda pievnemo. Organizátorom podujatia je Spolok pre zachovanie pôvodných piesní a zvykov Fočaci. Program začína zajtra v Dome kultúry o 19. hodine. Vstup je voľný a očakáva sa účasť domácich vystupujúcich, skupina Sremica a Perúčičany z Vojky, ako aj hostia z Republiky Srbskej, avizoval predseda spomínaného spolku Mili Vojnišić. V nedeľu 30. apríla o 13. hodine na RTV Stará Pazova odvysielame premiéru ďalšej časti relácie S vami a pre vás, v rámci ktorej uvidíte mnohé zaujímavé príspevky na témy zápis prvákov do slovenských tried, ekologický školský dvor, šikovná gymnazistka, ktorá získala ocenenie na republikovej súťaži, pestovateľka kvetov medzi rozkvitnutou krásou, živý šalát z nepovšimnutých byliniek, ako sa môžu deti hrať bez mobilov a v časti Hrad pre pevný odvysielame záznam z konfirmácie, ktorá sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove konala minulú nedeľu 23. apríla. Dávame vám do pozornosti, že po skončení premiéry okolo 14. hodiny RTV Stará Pazova odvysiela celý záznam z konfirmácie, za čo vďačíme kameramanovi Jánovi Rénerovi Renkimu. Od pondelka bude relácia S vami aj pre vás aj na YouTube, na kanáli našej televízie. Kinologický klub Stará Pazova každý rok organizuje medzinárodnú výstavu psov všetkých rás Cacip Stará Pazova, ktorá je určená pre všetkých milovníkov psov. Konať sa bude na tzv. Rasadniku Brest v Starej Pazove a kvôli obsahu a kvalite toto podujatie patrí medzi najvýznamnejšie a najlepšie organizované výstavy psov. Prihlásených je okolo 300 účastníkov a očakáva sa veľký počet návštevníkov aj okolo 1000. Tohto roku sa výstava organizuje 2. mája, otvorená bude od 9.30. Vystavovatelia z 20 krajín predstavia svoje psy, ktoré majú rodokmeň vydaný Kinologickým zväzom Srbska alebo rodokmeň vydaný zahraničnými kinologickými organizáciami, ktoré uznáva Medzinárodná kinologická federácia. V nedeľu v rámci 24. kola srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v Belegiši sa odohrá obecné derby medzi Podunavcom a Jednotou zo Starej Pazovy. Deň predtým v sobotu v Nových Bánovciach o Mladinac bude hrať proti OFK Bačka z Bačkej Palanky. Vojvodinská liga skupina Juh v sobotu Radničky v Novej Pazove privíta Index Nový Sad a Dunaj v Dolnom Tovarniku bude hrať proti Slobode. Ešte Sriemská liga v nedeľu Jadran v Golubinciach privíta Budúčnosť zo Salaša Nočajsky a Sremac z Vojky bude hosťovať v Martinovciach. Všetky zápasy začínajú o 16.30.
Podľa meteorológov v Starej Pazove bude počas víkendu polooblačné počasie, v sobotu prevaha oblakov, dokonca je možné aj slabší krátkotrvajúci dážď, teploty príjemné od 7 do 20 stupňov a vietor slabšie zafúka priamo z východu. V nedeľu sa budú narovnako striedať aj oblačné a slnečné intervaly, maximálne teploty o 2 stupienky vyššie a slabší vietor pocítime zo severovýchodu. A na záver ako bodka ešte zo pár mien. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Jarmila, zajtra Dobrúotka a Lea Leo a v nedeľu Miroslava. Po víkende následuje štátny sviatok 1. máj. Užijte si voľné dni a po sviatkoch sa opäť prihlásime so správami v slovenskom jazyku.